Ja ti poviem ligu a ty mi povedz futbalistu, ktorý v nej hrá a zároveň má najviac sledujúcich na Instagrame. Za každého máš 10 eur. MLS. Toto vôbec netuším. Je to Amerika. Barcelony prestúpil do Ameriky. Malý štupel. Messi. Výborne. Saudi League. Saudi League. Toto vôbec. Saudská Arábia, kto tam hrá? Ale celkovo to je futbalista, ktorý má najviac sledovateľov na celom svete. Veľký konkurent, aj ho porovnávajú celý život. Ronaldo? Ktorý? Brazílec či Cristiano? Cristiano. Výborne. Premier League. Premier League. Anglická liga. Koho by si vyťahol z anglickej ligy jedného futbalistu, čo má asi najviac sledovateľov na Instagrame? To práve, že rozmýšľam. A je už na odchode od svojho klubu a ten klub má farbu na dresoch, ako máme ja, Mikinu. Toto vôbec. Toto, že vôbec netuším. Červená farba Liverpool, nič, hej? No, to vôbec netuším. Dobre, mal to byť Mohamed Salah. Liverpool, hovorí ti to niečo? Toto ne. Z La Ligy, zo španielskej ligy? Toto tiež neviem. Netuším. Vieš, kto hrá za Real Madrid v útoku? Včera hral a dal aj gól. Bayern Mníchov. Toto som nesledoval. Kylian. Toto neviem. Poznáš Kyliana Mbappého? Dobre, OK, tak tu nás sa zastavíme. Máme dve správne odpovede. Čiže 20 eur je tvojich, Matej, ja ti gratulujem. My ti automaticky výhru zdvojnásobíme, ak nás sleduješ na sociálnych sieťach. Sleduješ nás? Nesledujem. Dobre, nevadí.